aký je najčastejší dôvod, že si ľudia vyberú Riku, tak ako tým môjim sledovaním postupne prichádzam na to, že im ide hlavne o bezpečnosť. Oni potrebujú mať v tom baráku, kde to dávajú bezpečno. Hej, či tá pec kúri, keď sú doma, alebo nie sú doma, alebo v noci, keď im zakúri. Takže jednoznačne, ako výrobca, hej, a vývojár dáva bezpečnosť na prvé miesto, tak aj na šťastie naši klienti dávajú bezpečnosť na prvé miesto. No a potom samozrejme na druhom mieste je to pohodlie, ten komfort a až na treťom mieste je nejaký ten dizajn, hej. Ako, že už sa bavíme o tom, že čo tam ideme dať, akú piecku vybereme, či dáme kameň, či bude čierna oceľ, hej. Takže rýchle zhrnutie, bezpečnosť number one, potom je to komfort a funkčnosť tých pecí, v neposlednom rade tichosť. A tretie miesto je ten dizajn.